bratstvo. Dnes ty ho kvetoraz porazí. Čo sme v botanickej záhrade? Mám. Človek nikdy nič nevie nájsť. Moje veci sa tu strácajú ako v Bermudskom trojuholníku. Čo sa stalo? Môj Emil! Ježiš, kto? Tak ho volám. Môj vzácny Emil Sahut. Dedo, kašli teraz na kvetiny, prosím ťa. Áno! Áno! Je to tak! Je to tak! Dotko, prečo tu kľačíš? Simonka, neuveríš, čo sa stalo! Prečo? Čo? Simonka, Simonka, si v poriadku? Áno, som v poriadku, len hovor. Dajte jej vodu. Vidíš, čo je robíš? Simonka. A ešte si mi aj oleander zničil. Simonka! Tati, nechaj ho dohovoriť. Postretlo nás obrovské šťastie! Simi! Komu to ty hovoríš? Šťastie! Simonka!